ukážem ti produkty, ktoré by som si určite utekala kúpiť, keby som ich už doma nemala. City červený rúž, ktorý dokáže to, čo sľubuje, vydrží na perách hodiny. Od Catrice v pomere cena-výkon je táto konturovacia tyčinka a ceruzka na pery nekonkurenčná. Essence by som nepodceňovala a určite vyskúšala tieto lip produkty a táto očná linka úplná topka. Ľahko sa s ňou pracuje a drží dlho. Ak tento produkt od NYX nepoznáš, niečo robíš zle. Odporúčam. Čo sa týka telovej kozmetiky, šampón od Knajpu voňa božsky. A tento od Balei pekne hydratuje pokožku, keďže je to sprchový olej. Moja all-time favorite vôňa deodorantu. Tieto masky stoja menej ako 1 euro a krásne zjemňujú vlasy. Ja dlhodobo používam aj túto masku a môžem ju len odporúčiť. V domácnosti ti pomôže tento prostriedok proti vodnému kameňu. Nič lepšie som ešte nemala. A toto prosím pekne je game changer. Tekutá žehlička. Stačí, že s ňou postriekaš oblečenie, pretrepeš a nemusíš žehliť. A môj tajný recept na dokonalé obočie, ktoré vydrží celý deň na mieste presne tam, kde má, je tento Got to Be gel na vlasy. Určite vyskúšaj.